Máme 90 dní na to, aby Bitcoin išiel na all-time high a okamžite potiahol kompletne celý market, lebo vyzerá to tak, že máme tu nejakú časovú bublinku, v ktorej by sme sa mohli pohybovať smerom hore. Dneska Bitcoin celkovo ide veľmi pekne smerom hore, už prakticky od rána sme sa odrazili od supportovej hodnoty a dostali sme dobré správy. Čína sa rozhodla, že neskloní zadok a vôbec nebude boskať nič Trumpovi a rozhodla sa navýšiť svoje clá pre Ameriku na 84%. Toto je extrémne zlá správa, keď sa bavíme o tom, že chceme jednoznačne kľud a nechceme tu vidieť žiadne oplácačky, aby sa tejto veľmoci naťahovali. Tak prečo práve vidíme takú obrovskú silnú reakciu aj napriek tomu, že dnes Čína prakticky oznámila, že serú Trumpovi na hlavu a dávajú mu 84%, lebo Trump oznámil, že navyšuje pre Čínu tie tarify na 120%. 125%, hej, čiže čo sa týka Číny, Číňania dostanú dokonca ešte aj vyššie tarify, ako bolo včera boli, ešte si sedeli na hodnote 104%, dneska je to už úplne iná story, 125%. A prečo práve vidíme takúto pozitívnu reakciu? Lebo k tomu doplnil zo pár vecí aj Trump, a to hlavne to, že konečne pauzol pre 70, mám taký pocit, alebo 75 krajín tarify, kedy ich ponechal na 10%, čiže on na tom svojom True Social dal takýto post, že Čína vôbec, a reagoval práve na tú Čínu, ktorá prakticky nahodila tých 84% tarify pre Ameriku, tak on reagoval práve tým svojim tweetom, alebo teda na tej svojej platforme True Social, čiže neviem, jak to oni tam volajú, nie je to tweet, tak reagoval prakticky, že Čína ich vôbec nerešpektuje, sú jedinou krajinou, ktorá vôbec nejako nechce tú dominanciu Ameriky vidieť, hej, aj keď mám taký pocit, že ju celkovo dostrácajú, a práve preto Trump si povedal, že navýši Amerika tie svoje clá až na 125% a to s okamžitou platnosťou. Čiže toto celkovo rozpútava ďalšie vojny a ďalšie špekulácie. Uvidíme, že ako na to bude reagovať zajtra práve Čína, že či náhodou aj ona navýši tie svoje sadzby na vyššie percentá, ale takisto pre 75 krajín, ako si môžete všimnúť tu na ďalej, pre 75 krajín, ktoré rešpektujú teda Ameriku a ktorých reprezentanti, alebo tie krajiny a ich reprezentanti sa ozvali Amerikáni, ako sa snažili vopchať do zadku Amerike, tak tie dostanú pauzu s navyšovaním, hej, čiže 90 dní, alebo teoreticky je 90-dňová pauza, čo sa týka taríf pre týchto 75 krajín, s tým, že oni nebudú mať nulové tarify, ale budú mať znížené tarify, než bola tá tabuľka, a budú mať len 10%, čo je ináč aj tak oveľa viac, ako to bolo ešte v januári. Čiže toto je taká správa, že ja celkovo nechápem ten market, ako reaguje na tie správy, keďže takisto dlhopisy, alebo teda bondy idú proste, hej, celé zlé idú tam, kde to nemajú ísť prakticky v týchto daných správach. Takisto trh S&P 500 Market reaguje celkovo divoko, hej, tu nás sme videli veľmi pozitívnu reakciu aj napriek tomu, že to nie je nejaká príliš veľmi bully správa, ale OK, asi teda môžeme to brať ako lepšiu správu v tom, že minimálne teda market vie, že čo môže sa diať na ďalších 90 dní, a to je svätý pokoj minimálne medzi viaceré krajiny, keďže nie všetko je to o Číne a ich exporte, ale treba uznať, že Čína je najväčší exportér všetkého, čo sa do sveta dostane, čiže hej, hovorím, snažím sa tam nájsť nejakú tú logiku, ale teda market to vyhodnotil ako celkovo dobrú správu, a o tom sme rozprávali aj, neviem, že kedy minulého týždňa, alebo aj tohto týždňa som presne o tom rozprával, že proste budú sa zvyšovať tlaky na Trumpa od svojich kamarátov, priaznívcov, ktorí ho pušovali, podporovali, a on proste bude musieť nejako zakročiť. Chce si jednoznačne nechať svoju tvár minimálne s tým bojom voči Číne, a tam prakticky dá sa už teraz povedať, že neustúpi vôbec a
budú to prakticky podľa mňa ešte navyšovať, pokiaľ Čína teda neprestane s tým navyšovaním, tak Trump vyzerá to tak, že neprestane, čiže dá sa očakávať, že keď Čína znova navýši tarify pre Ameriku, tak Amerika navýši tarify pre Čínu a uvidíme, že fakt, že kam to až pôjde, do akých výšin, ale jednoznačne, to som aj predtým rozprával, že budú vytvárané obrovské tlaky na Trumpa a vidno, že proste niekde predsa len povolil to práve pri tých 75 krajinách, ktoré mu asi teda volali alebo snažili sa dohodnúť nejaké tie podmienky. Čiže to je celkovo ani nie, že dobrá správa, lebo hovorím, že proste tie tarify, tých 10%, ktoré budú mať teraz, hej, s okamžitou platnosťou, to je ináč, tak sú stále vyššie než v januári. Čiže to vôbec nie je dobrá správa. Odkedy on rieši tarify, tak proste aj tých 10% je stále viac, ako to bolo predtým. Ale asi je to takéto upokojnenie marketu, hlavne to, že market dostal, čo chce a minimálne teraz vieme, že 90 dní Trump by nemal vôbec šúpať do ničoho, čo sa týka taríf, alebo teda cieľ na prevažnú väčšinu krajín. Čiže tam sa dá očakávať, že rôzne také menšie krajiny, tam oni to nebudú ani riešiť, tie správy nebudú ani prichádzať. Dôležitá práve bola Čína a tam zatiaľ teda nevieme, že ako to bude dopadať, že či tam bude sa to pomaly stupňovať alebo nie. Čiže Trump sa aj ale vyjadril, a tu by som chcel dať jedno obrovské upozornenie, že síce môžeme mať 90 dní pokoj, možno 90 dní môžeme mať pokoj, lebo tu je ten problém s tým Trumpom, že on je jeden deň ako sa zobudí, hej, raz mu stoja vlasy hore, raz doľava, raz doprava a proste aj tie jeho myšlienky proste sú úplne všade, kedy ešte len včera niekto navrhol, a to mám taký pocit, že to bolo niekde na Twitteri, že proste aby dal pauzu, proste Atkinson alebo niekto to proste navrhol, aby bola pauza na nejaké, na to, aby sa mohli dohadovať medzi tými clami a aby ako tie krajiny by mohli pomôcť Amerike, aby sa necítila Amerika vykorisťovaná a okamžite na ďalší deň prakticky toto sa aj stalo. Čiže vidno, že on niekde niečo započul, zdalo sa mu to ako celkovo dobrá správa, alebo nejaký advisor mu to teda povedal. Nepamätám si, kto to včera, mám taký pocit, že Atkinson, ale nie som si plne istý. Hej, čiže, alebo Ekman, no, proste je ich tam veľa a okamžite to vzal ako dobrú radu. Čiže dúfajme, že takýchto dobrých rád celkovo dostane viac, ale vidno, že proste Trump je v tom nevyspytateľný. Podľa mňa má nejakú načrtnutú hrubú stratégiu a podľa tej sa drží a potom proste tie rady, proste ide to nejako, hej, ide to nejakým spôsobom, čo ani podľa mňa on sám nevie a minimálne to robilo brutálne štrajky na markete, kedy ten prakticky nevedel, že ktorým smerom sa má pohnúť práve skrz tej nevyspytateľnosti Trumpa. Tým, že teraz dostali tých 90 dní, už by to mohlo byť celkovo lepšie, alebo mohli by sme byť na tom lepšie, ale zase treba podotknúť jednu vec, že okamžite na to sa objavila aj táto správa od Trumpa na Twitteri, že on proste série na Wall Street, hej, jeho nezaujíma Wall Street, jeho zaujíma Main Street, čiže on sa pozerá na obyčajných ľudí a nebude robiť žiadnu politiku a nebude, proste chce, aby tie fabriky, alebo aby teda prišli spoločnosti naspäť vyrábať do Ameriky, čo nie je veľmi reálne, lebo proste Apple pochybujem, že bude robiť svoje telefóny práve v Amerike, lebo aj tak by vyšli oveľa drahšie, než keby implementovali tie clá. Dôležité je, že v ktorých krajinách si budú budovať spoločnosti fabriky, hej. Čiže Volvo to zatiaľ teda asi vyšlo tu v Košiciach,